Ahojte, som Melinda z týmu Tami Pesia Boxu a ukážem vám, ako rýchlo postaviť váš Pesia Box. Tu mám kufrovú box M. To je Tamiho obľúbená box. Dnes som vám ju tiež priniesol. Už sa s ňou skoro nedokáže dočkať, kým sa box konečne nafúkne. Tami už je s boxmi oboznámená. V zásade odporúčame umiestniť box na 1 alebo 2 dní do obývacej izby a zvyknúť psa na novú prepravnú skrinku pomocou pamlskov alebo jeho obľúbenej deky. Dostal som tu Tami deku. Je mäkká, protišmiková a má vysokú absorpčnú schopnosť. Nájdete ju ako extra v našom online obchode. Dbáme na to, aby bola box bez škodlivých látok, aby sa citlivým psím nosom nič nestalo. Po vybalení prosím nechajte box vetrať 24 hodín, aby ste odstránili zápachy z obalov a zbavili sa nepríjemného zápachu. Teraz nafúkame box. Stlačte pumpu raz, aby sa uvoľnila skoba. Týmto spôsobom dosiahnete uvoľnenie skoby v boxe. A potom záver hadice zaskrutkujte do označeného otvoru, označeného ako výstupný otvor. Pri ventile boxu je dôležité, aby ste najprv stlačením a otočením posunuli kolík v strede nahor. Ak by sme to neurobili, vzduch by sa hneď po odstránení hadice znova uvoľnil. Ale takto je kolík hore a môžeme raz zasunúť pumpu. Potom, ako sme to urobili, môžeme začať priamo. Ak si všimnete, že čerpadlo sa stáva ťažšie ovládateľné, potom boxu ešte raz dajte 2-3 silné ťahy čerpadlom a potom jednoducho vždy rukou urobím malý test tlaku pre stabilitu. Je v dobrej pohode. Keď je box úplne nafúknutý, stačí len uvoľniť hadicu čerpadla a zatvoriť ventilový kryt. To je všetko, čo treba k dokončeniu procesu. Box je rovnako stabilná ako nafúkovacie surfboard. V prípade poškodenia ostrým predmetom poskytneme sadu na opravu. Ak chcete box uložiť úsporne, teraz vám ukážem, ako vyfúknuť vzduch. Stačí len otvoriť ventilový kryt, stlačiť a otočiť kolík, kým zaskočí. Teraz, keď sa box zrútil do seba, môžeme začať s jeho zložením. Na to ťaháme rohy k sebe a začíname zavesovať háčiky do očiek, aby sme ho mohli ľahko prenášať. Teraz môžete ešte raz všetko pekne zatiahnuť. Ako vidíte, Tami Pesia Box je teraz super ľahko ovládateľný, prenosný a jednoducho nastaviteľný. Tami Teraz vám ukážem, ako upevniť box do batožinového priestoru. Už som ju správne umiestnil. Potom to raz zložím, mám tiež pumpu so sebou a už ju pripravím, aby bola na dosah na zem. Teraz začíname zavesiť všetky háčiky do očiek, aby sme ich mali pripravené na auto. To všetko 4-krát. Teraz som pripevnil koberec na spodné očká, aby som ochránil auto. Teraz vezmem našu deku, aby sa Tami mala pohodlne. Ahoj Tami, áno prosím, rýchlo ak môžeš. A do toho, pretože naše boxy sú veľmi skladateľné, zmestia sa cez akékoľvek úzke dvere. Jediné boxy, ktoré môžete vziať na dovolenku do karavanu. Takže, moja zadná sedacia box je už zavesená vľavo. Teraz vám ukážem všetko podrobne ešte raz vpravo. Teraz som už pripojil predĺžovačku na bezpečnostný pás. Teraz si ju raz prejdem cez tento krúžok vpred. Potom vezmem svoj bezpečnostný pás a zatlačím ho cez celú moju pesiu prepravku. A nakoniec musím len zatlačiť tieto dve prvky tu vpredu dokopy. Tento nafúkovací valček dostanete spolu s boxom na zadné sedadlo, stačí ho len raz podsunúť, aby box ležal vodorovne a váš pes mal pohodlie. Na bokoch sú potom ešte očká pre vašu ochrannú podložku a zadná sedačka je pripravená aj pre vášho najlepšieho priateľa. Ďalšou výhodou Tami Pesie Boxu je, ako jednoducho sa dá čistiť. A to teraz ukážeme na záver. Ďakujem vám za pozornosť. Ak máte otázky, radi odpovieme v komentároch alebo e-mailom. Sme tu s radou a pomocou.